Vážení poslucháči, redaktorka Táňa Kusa pripravila na tento týždeň prierez Plíniovou prírodovedou. Táto najrozsiahlejšia antická encyklopédia je jedna z najstarších v Európe. Takmer 2000 rokov starý text z latinčiny preložila Eleonora Valová, ktorá napísala aj úvod. V réžii Jaroslava Riháka účinkujú Darina Vašičková a Karol Machata. Plínius starší, Historia naturalis, prírodoveda. Plínius na mnohých miestach svojej encyklopédie, ktoré sa venujú najmä opisu prírodných objektov, využívaných či zneužívaných na luxusnú spotrebu, vyjadruje rozhorčenie a hnev. Správny je jeho postreh, že na úpadku mravov sa rozhodujúcou mierou podieľal práve vzostup rímskej moci. Ako jej zanietený obhajca a šíriteľ sa však ocitá v neriešiteľnom vnútornom spore, ktorý sa odráža v celom jeho diele. Plínius je prívržencom ekonomického využívania prírody človekom. Jeho dobe, keď sa do Rímskej ríše pričlenili rozsiahle územia v Poríni, Podunají a Prednej Ázii, muselo záležať na využití týchto obrovských prírodných zdrojov. Napriek tomu, náš autor nabáda k opatrnosti, na niektorých miestach, napríklad v pasáži o ťažbe zlata, vyjadruje hlboké znepokojenie nad neľútostným drancovaním prírody. Inokedy v ňom vzbudzuje obavy znečisťovanie riek, deštrukcia celých pohorí v dôsledku intenzívnej ťažby, čo sú tóny, ktoré dnešnému čitateľovi znejú prekvapujúco aktuálne. Plíniovo pragmatické zameranie, na ktoré boli Rímania takí hrdí, ho vedie aj k živému záujmu o výrobné technológie vlastnej doby. Nerozpakuje sa napríklad podrobne vykladať o výrobe železa v hutách, získavaní morskej soli odparovaním v salinách, ba dokonca o výrobe tehál presne v duchu svojej zásady, že niet takého bezvýznamného námetu, o ktorom by sa neoplatilo písať. Tieto pasáže sú dnes takmer neoceniteľným dokumentom, pretože nám osvetľujú vznik a vývoj mnohých technologických postupov. Kapitola o drahokamoch obsahuje množstvo zaujímavých informácií o umeleckých dielach a ich tvorcoch. V staroveku sa drahokamy opracúvali rytím, nie výbrusom. Táto technika opracovania sa zjavila až v stredoveku. Tak sa vyrábali tzv. Gemy, to jest drahokamy s rytinou, ktorá svojou hodnotou nezriedka prevyšovala sám materiál. Drahokamy odjakživa rozpaľovali ľudskú chamtivosť, ale aj fantáziu. Nejeden z nich bol opradený legendami a poverami, ktoré nadväzovali na ešte archaickejšie magické predstavy. Všeobecne však vzbudzovali obdiv ako miniatúrne skvosty prírody. Poklady zeme. Vražedná túžba po zlate. Domnievam sa, že dôvod mimoriadnej obľúbenosti tohto kovu netkvie v jeho farbe, ktorá je jasnejšia než u striebra a väčšmi pripomína slnečný deň. Zjavne sa mýlia tí, ktorí si myslia, že je to farba slnka, ktorá sa ľuďom na zlate najväčšmi páči. Veď pri drahokamoch ani iných cennostiach sa neberie do úvahy. Necení sa ani tak pre svoju váhu a ľahkú opracovateľnosť v porovnaní s ostatnými kovmi, ale pretože ako jediná hmota ohňom nič nestráca a pretrvá aj požiare a hranicu. Ba čím častejšie sa zlato rozžeraví, tým väčšmi získava na akosti. Prvým prejavom akosti zlata je to, že sa veľmi ťažko rozžeravuje. Ďalšia významnejšia príčina jeho cennosti spočíva v tom, že sa nepatrne opotrebúva pri používaní. Na rozdiel od všetkých kovov sa zlato ako jediné dobýva v hrude alebo pilinách. Kým ostatné kovy nájdené v baniach sa musia taviť ohňom, zlato je ihneď samo sebou a dosiahlo už svoju dokonalosť, keď ho objavia.
Nepokrýva ho hrdza ani medenka, nič, čo by mohlo ohroziť jeho akosť a zmenšiť váhu. Jeho stálosť voči solnému roztoku a octu prekonáva všetko, rozpúšťa sa iba v lúčavke kráľovskej. Navyše sa dá pliesť a tkať ako vlna, a to dokonca aj bez nej. Zlato sa v našej časti sveta vyskytuje, ak už nespomenieme to, ktoré v Indii vyhrabávajú mravce a u skýtov žeriavy, v troch podobách. V naplaveninách riek, napríklad v hispánskom Tagu, italskom Páde, tráckom Hebre, ázijskom Paktole a indickom Gangu. Niet dokonalejšej formy zlata. Už samo trenie toku ho leští. Inak sa ťaží v banských šachtách, alebo sa hľadá v závaloch hôr. Povedzme si o obidvoch postupoch. Tí, ktorí hľadajú zlato, odstraňujú predovšetkým zeminu, segutilum. Tá svojim zafarbením prezrádza jeho prítomnosť, vymýva sa v korite piesku a z usadeniny sa potom získava predpokladané zlato. Niekedy sa zlato nachádza hneď na zemskom povrchu, ale to je zriedkavé šťastie, ako nedávno za Neronovej vlády v Dalmácii, kde za niekoľko dní tamojšia zem vydala 50 libier. Keď sa zlato nájde na povrchu pažite, nazýva sa talúcium, ak je pod ním aj zlatonosná zemina. Ostatne ľudia nútia vyprahnuté a jalové hispánske pohoria, ktoré nerodia nič iné, vydávať tieto poklady. Zlato, ktoré sa ťaží v šachtách, volajú kanalícium, banské zlato, alebo kanalienze. Lipne na mramorovom štrku, ale nie tak, ako na východe zvykne iskriť na zafíre a iných drahokamoch. Tu obklopuje omrvinky mramoru. Zlaté žilky sa tiahnu po stranách šacht sem i tam, z čoho im odvodili aj názov. Strop sa podopiera zo spodu drevenými stĺpmi. Vykopaná zemina sa drví, vymýva, praží, melie. Múčku získanú mletím volajú skúdis. Striebro, ktoré vyteká z pece pod sudor. Nečistota, ktorú pri každom kove komín vyvrhuje, sa nazýva troska. Pri zlate sa troska roztlká a opäť sa taví. Odlievacie formy sa vyrábajú z taskónia. Je to biela zemina, podobná hrnčiarskej hlinke. Iná hmota totiž neznesie ohnivé sálanie a rozžeravený kov. Tretí spôsob ťaženia zlata prekonal aj diela gigantov. Zlatonosné pohoria baníci podkopávajú štôlňami, ktoré sa tiahnu na veľké vzdialenosti pri umelom svetle lámp. Tie sú aj meradlom času pre stráže. Pracovný čas totiž trvá tak dlho, kým olej v lampách nedohorí a potom sa zmeny striedajú. Celé mesiace neuvidia denné svetlo. Tento druh baní volajú arugia. Pozdĺž trhlín však často nastáva z ničoho nič zosuvu, ktorý zahluší baníkov. Teraz nám už pripadá, že loviť z morských hlbín perly a purpurové slimáky je menej šialené. O toľko je našou zásluhou zem nebezpečnejšia. Preto sa často masy pohoria podopierajú klembovými výstužami. Pri obidvoch druhoch stavieb, pri šachtách a štôlňach, narážajú stavitelia na skaly, ktoré lámu pomocou ohňa a octu. Keďže pri tomto postupe vznikajú v štôlniach dusivé výpary a dym, baníci ich radšej roztlkajú železnými čakanmi, vážiacimi aj 150 libier. Drvinu dňom, nocou vynášajú na pleciach, odovzdávajúc ju tým, čo sú najbližšie. Iba poslední v rade uvidia slnko. Ak sa zdá, že skala nestojí celkom v ceste, potom sa kopáč pohybuje po jej boku a obchádzajú. Práca na skale sa pritom pokladá za ľahšiu. Jestvuje totiž zemina, zložená z akéhosi druhu bielej hlinky s prímesou kremeňa, nazýva sa kangadia, a tá predstavuje takmer neprekonateľnú prekážku.
útočia na ňu železnými klínmi a takými istými kladivami. Nie tvrdšej látky, ibaže zo všetkého najtvrdší je hlad po zlate. Keď je stavba dokončená, zvalia nosné časti klenieb od poslednej. Ohlasuje sa zával, vidí ho iba hliadka na vrchole hory. Tá pokrikom a mávaním varuje baníkov a beží preč. Prasknutá hora padá ďaleko od svojho pôvodného miesta s rachotom, ktorý si ľudská myseľ nevie ani predstaviť, a v sprievode neuveriteľne silného prúdu vzduchu. Víťazi si prezerajú dovršenú skazu prírody. Pritom doteraz nemajú zlato, akým kopali ani nevedeli, či tam naozaj je. Dostatočným dôvodom podujať sa na také veľké nebezpečenstvá a náklady je nádej na to, po čom túžia. Ešte nasleduje ďalšia, rovnako namáhavá práca. Aby vymýli sutinu závalu, musia priviesť z horských hrebeňov potoky na vzdialenosť aj vyše 100 míľ. Nazývajú ich korúgy, čo je slovo, ako sa domnievam, odvodené od korivácia, zavlažovanie. Aj to je spojené so stovkou prác. Potoky musia mať strmhlavý spád. Skôr sa rútia, než tečú, a preto sa vedú najvyššie položenými miestami. Údolia a prervy sa spájajú pod murovaným potrubím. Inde sa rozbijajú neprístupné bralá a násilím sa z nich vytvára podložie pre zahrotené trámy. Ten, kto rúbe do skaly, visí na lanách a pri pohľade z diaľky pripomína skôr operenca, nie šelmu. Rúbači zväčša sa opálajú na lanách, vyvažujú spád a vedú smerovky tadiaľ, kde nie je miesta pre ľudskú stúpaj. Človek rozkazuje riekam, kade majú tiecť. Nepostrádateľné železo. Prejdeme teraz k výkladu o železnorudných baniak. Železo je najlepším a zároveň najhorším nástrojom civilizácie. Veď ním brázdime zem, sadíme stromy, striháme sady. Každoročne jeho pomocou nútime vinič omladzovať sa, keď mu odrežeme mrzké časti. Ním si budujeme príbytky, lámeme skaly, používame ho na všetky možné účely. Aj na vojnu, na vraždy a krviprelievanie, lúpež. A to nie len na boj zblízka, ale aj ako vrhanú či letiacu smrtonosnú zbraň, raz vymrštenú samostrelom, inokedy ramenom, niekedy operenú, čo je podľa môjho názoru najzločinnejší úklad ľudského ducha. Aby smrť zasiahla človeka rýchlejšie, dali sme jej krídla a železu schopnosť letieť. Nepripisujme však ľudskú vinu prírode. Zopár skúseností dokazuje, že železo môže byť neškodné. V zmluve, ktorú uzavrel po vyhnaní kráľov s rímskym ľudom etruský král Porzena roku 508 pred našim letopočtom, sme našli doslovnú zmienku, aby sa železo používalo iba na obrábanie polí. Najstarší autori uvádzali, že vtedy sa nariadilo písať kosteným rydlom. Z tretieho konzulátu Pompeja Veľkého roku 52 nášho letopočtu, doby nepokojov po zavraždení tribúna Publia Klódia, sa zachovalo Pompejovo nariadenie, že v meste sa nesmie nachádzať nejaká útočná zbraň. Dávne umenie prejavovalo železu úctu duchaplnejším spôsobom. Aristonidas zobrazil zúrivosť tébskeho kráľa Atamanta, utíšenú pokáním, po tom, čo v záchvate šialenstva, ktorý u ňoho vzbudila Héra, zvrhol zo skaly svojho syna Leárcha. Vytvoril zliatinu medi a železa, aby jeho hrdzou prerážajúcou cez lesk medi vyjadril pír zahambenia. Toto dielo je ešte zachované na Rodose.
Tu sa nachádza aj železná socha Herkula, ktorú vytvoril Alkón, dojatý pokornosťou Boha v tvrdej práci. Aj v Ríme možno vidieť poháre zo železa zasvetené v chráme Marta Mstiteľa. Známa dobrotivosť prírody sa tu stavia do cesty bezohľadnému železu, ktoré tresce hrdzov, a jej rovnako známa prozreteľnosť robí to, čo je smrteľnosti najnebezpečnejšie, najsmrteľnejším zo všetkého. Železné rudy sa nachádzajú takmer všade. Vyskytujú sa aj na italskom ostrove Ilva, Elba. Dajú sa spoznať veľmi ľahko podľa sfarbenia samej zeminy. Postup pri tavení žíl je ten istý ako pri ostatných kovoch. V Kapadokii je otázne, či dar železa pripisovať vode alebo zemi. Pretože ruda vydáva železo z pecí, iba keď sa premýva vodou z rieky Cerazus. Inak nie. Rôznorodosť železa je veľká. Prvý rozdiel spočíva v druhu zeme alebo podnebia. Jedny rudy poskytujú iba mäkké železo, blízke olovu, iné krehké a medňaté železo, ktorého sa treba vystriehať pri výrobe kolie za klincov, na čo je zasa vhodný prvý druh. Ďalší druh železa sa u svojou kúskovitosťou hodí na obuvnícke klince, tým iné zasa rýchlejšie podlieha hrdzi. Všetky druhy sú kujné do dĺžky, túto vlastnosť iné kovy nemajú. Aj pece sa veľmi od seba odlišujú, lebo sa v nich taví jadro železa, aby sa docielilo stvrdnutie ostria, teda aby sa v nich železo zakalilo. A inokedy zasa zhutnenie nákov či zobákov kladív. Veľmi však záleží aj na vode, do ktorej sa žeravé železo vnára. Tá je vhodná len na niektorých miestach, ktoré preslávilo kvalitné železo, napríklad Bilbilis a Turasio v Hispánii. Prvenstvo zo všetkých druhov železa však patrí sérskému čínskému železu. Sérovia ho vyvážajú spolu so svojimi tkaninami a kožušinami. Druhé miesto patrí partskému. Pozoruhodné je aj to, že keď sa taví železná žila, železo sa stáva tekutým ako voda a potom pripomína húbku. Zvyčajne sa jemnejšie železné nástroje zhášajú v oleji, aby od vody nestvrdli a nestali sa krehkými. Železu sa mstí ľudská krv, lebo ju železo prelieva. Po jej dotyku rýchlejšie podlieha hrdzi. Zeminy a hlinky. Zem má však aj iné osobitosti. Kto by totiž veril, že jej najpodradnejšia časť, prach, vystavená na puteolských kopcoch morskému príboju a zaplavovaná tzv. Terra Pozzuolana, zemina vulkanického pôvodu, sa stáva kameňom, nepremožiteľným morskými vlnami a každým dňom pevnejším, najmä ak sa zmieša s kumskou maltou. Zem má túto vlastnosť aj v oblasti Kiziku, no tu nejde o prach, ale v ľubovoľnej veľkosti vyrezaná kocka zeme, ktorá keď sa ponorí do mora, vyťahuje sa ako kameň. Neveľmi sa odlišuje od puteolského prachu najjemnejšia časť nílskeho piesku, no nepoužíva sa na to, aby sa ním zadržiavalo more a lámal príboj, ale porážali súperi v cvičných zápasoch. Zápasníci si totiž naolejované telo posýpajú pieskom, aby sa dalo lepšie uchopiť. Horniny a nerasty. Kto by pochyboval po tom, čo sme obrátili svoju pozornosť k zaujímavým vlastnostiam ostatných nerastov, že na prvom mieste oprávnene uvádzame magnet, magnetit, prírodný oxid železa. Jestvuje vari väčší zázrak, v ktorej svojej súčasti je príroda nevypočítateľnejšia.
darovala skale hlas, ako sme spomínali, ozvenu, ktorý odpovedá človeku, ba dokonca mu skáče i do reči. Čo je tuhšie než meravosť kameňa. A hľa, predsa mu udelila ruky a zmysly. Čo je nepoddajnejšie než tvrdosť železa. A predsa mu venovala schopnosť pohybu a znaky života. Priťahuje ho magnet, tento väzniteľ všetkých vecí, ktorý cíti v sebe akúsi prázdnotu a ako sa k nemu železo približuje, priskakuje k nemu a drží ho v objatí. Pevne naň prilipne. Preto ho nazývajú aj Sideritis, železný kameň, podľa ktorý Heraklion, a zdá podľa mesta Heraklea v Lídii, alebo podľa herkulovskej sily, ktorou magnet priťahuje železo. Magnet sa volá podľa svojho objaviteľa, ako uvádza Nikander. Ako som zistil, stalo sa to na Ide, lebo magnet sa vyskytuje všade, aj v Hispánii. Tento muž ho objavil, a to vraj tak, že magnet prilipol na klince jeho sandálov a hrot palice, keď pásol hovädzí dobytok. Všetky magnety sú vhodné do očných liekov, každý v určitom pomere, a používajú sa najmä na zastavenie slzenia. Spálené a rozotreté hoja aj popáleniny. Drahokami, pôvod nosenia prsteňov. Aby naše dielo bolo úplné, musíme hovoriť ešte o drahokamoch, tomto miniatúrnom skvoste prírody. Podľa mienky mnohých znalcov je to najobdivuhodnejší výtvor prírody. Niektorí z nich si tak veľmi zakladajú na ich pestrosti, farebnosti, materiály, vzorovaní, že pokladajú za bezbožnosť znehodnocovať ich pečatením, hoci to je prapôvodný účel drahokamov. Veď rité drahokamy v prsteňoch slúžia ako pečatidlá. O niektorých drahokamoch sa domnievajú, že ich cena je nevyjadriteľná v pomere k ľudskému majetku, takže mnohým na najvyššie a dokonalé rozjímanie nad prírodou postačí jediný kameň. Aký bol pôvod tohto uctievania? Z akých počiatkov vzplanul tento nemierny obdiv? Sme už čiastočne spomenuli pri výklade o zlate a prsteňoch. Rozprávky odvodzujú zvyk nosenia prsteňov od kaukaského brala a prométeových pút. Prvý prsteň s kameňom podľa nich vznikol tak, že si do železa zasadil úlomok tejto skaly a nastokol si ho na prst. Jupiter mu odpustil zvyšok trestu pod podmienkou, že ako varovanie pred trestom bude Prometeus, pripútaný pred tým okovami na kaukaské bralo, nosiť kúsok z neho a symbolické okovy vo forme prsteňa. Neskôr začalo oceňovanie drahokamov prerastať do úplnej vášne. Polykrates zo Samu, samovládca mnohých ostrovov a pobreží, sa nazdával, že dostatočným vykúpením jeho priveľkého šťastia, ako si sám doznával, je dobrovoľná strata jediného drahokamu, aby sa vyrovnal s vrtkavosťou šťasteny. Myslel si, že sa bohato vykúpi z jej závisti týmto jediným darom, unudený už jednostajnou priazňou osudu. Vyplavil sa teda na more a prsteň hodil do hlbiny. Uchmatla ho ako návnadu výnimočne veľká ryba, priam stvorená pre kráľa, aby mu poslúžila ako znamenie, a v kuchyni ho opäť majiteľovi vrátila ruka úkladnej šťasteny. Napokon sardský satrapa Oroetes vylákal Polykrata k Magnézii a tu ho dal ukrižovať roku 322 pred našim letopočtom. Je známe, že tento drahokam bol Sardonyx, druh kremeňa. A k tomu máme veriť, v Ríme ho možno vidieť vo svätyni svornosti. Je vložený do zlatého rohu Augustovho daru a takmer nevzbudzuje pozornosť, lebo ho mnohé prekonávajú.
Okrem tohto prstenia je preslávený aj drahokam iného kráľa, a to Pirhu, toho, čo viedol vojnu proti Rimanom. Do dejín vstúpilo jeho smutné víťazstvo roku 279 pred našim letopočtom pri Lukánskom Auskule, kde utržil veľké straty známe ako Pirhovo víťazstvo. Tento epírsky král vraj vlastnil achát, v ktorom bolo vidieť obraz deviatich múz a Apolóna s lírou, a to vytvorený nie umeleckou rukou, ale vôľou prírody zo škvrn, ktoré mali také rozloženie, že jednotlivé múzy dokonca držali aj svoje insígnie. Inú pozoruhodnosť už autori nedochovali, iba to, že vraj flautista Izménios mal vo zvyku nosiť veľa blízkavých drahokamov a s jeho marnomyselnosťou sa spájal príbeh. Nariadil vraj kúpiť smaragd, ktorý na Cypre ocenili na 6 zlatých aureov s viritou Amimoné, jednou z Danaovien, s ktorou Neptún splodil Nauplia. Keď mu vrátili 2 aurei, vyjadril nespokojnosť, lebo sa podľa neho naštrbila dôstojnosť drahokamu. Zdá sa, že on zaviedol zvyk, aby sa všetci hudobní umelci hodnotili podľa svojej okázalosti. Nepokladal svojho rovesníka Dionýzodora za rovného súpera, lebo nevlastnil toľko drahokamov, čo on. Kým Nikomachos, v tom čase tretí medzi hudobníkmi, zasa svoje nevyberal tak znalecky. Akousi náhodou príklady na začiatku knihy sa obracajú proti tým, čo si zakladajú len na vlastníctve skvostov, aby zdôraznili slávu pravých muzikantov. Polikratov drahokám, ktorý sa vystavuje, je nedotknutý a neporušený. A teda nemôže byť pravý, keďže ten bol ozdobený rytinou známeho umelca Teodora. Zdá sa, že smaragdy sa začali rytecky opracúvať až oveľa neskôr, ako píše Grék Izmenias. Tento názor potvrdzuje aj nariadenie Alexandra Veľkého, ktoré zakazovalo, aby ho na drahokamoch znázorňoval niekto iný než Pirgoteles, nepochybne najslávnejší predstaviteľ tohto umenia. Po ňom sa preslávil Apolonides a Krónios, ako aj Dioskúrides, ktorý najvernejšie vyjadril podobu boského Augusta. Neskôr Alexandrov drahokam používali ako pečatidlo rímsky vládcovia, kým diktátor Sulla sa uspokojil s pečatným prstenom, ktorého kameň znázorňoval vydanie jugurtu Rimanum. Iný výjav mal na pečatnom kameni istý obyvateľ hispánskeho mesta Intercácia. Zobrazoval ako vojenský tribún neskorší dobyvateľ Kartága Scipio Emilianus v súboji usmrtil jeho otca. V súvislosti s tým kolovala vtipná otázka, čo by znázorňovalo pečatidlo, keby bol jeho otec zabil Scipiona. Bosky Augustus na začiatku používal pečatný kameň so sfingou. Medzi matkynými prsteňmi totiž objavil 2 sfingy nerozoznateľnej podobnosti. Jedna z nich slúžila ako pečatidlo za občianskej vojny jeho priateľom na listy a nariadenia, ktoré si okolnosti vyžadovali vydať pod jeho menom za jeho neprítomnosti. Ich prijímatelia nie bez pobavenia tvrdievali, že táto sfinga prináša hádanky. Obavy vzbudzovala aj mecenatová žaba, a to kvôli peňažným odvodom. Neskôr Augustus, aby sa vyhol narážkam na sfingu, pečatil podoby z ňou Alexandra Veľkého.